3. Poprosím rohačkov preklad. Haleluja. Tam je napísané, že Ježiš chodil po celej Galilei a učil v ich synagógach, kázal evanjelium o kráľovstve, uzdravoval každý neduch a každú chorobu medzi ľudom. A čo chcem, aby si upriamil pozornosť je, že Ježiš chodil. Všimni si, Ježiš chodil, Ježiš nesedel. Ježiš chodil práve preto, lebo Boh mu dal zámer, Boh mu dal nejaký účel. On prišiel preto, aby niečo spravil. Amen? On prišiel preto, aby požehnal človeka. On prišiel preto, aby uzdravil človeka. Ale on chodil, on nesedel niekde. A keď aj sedel, odpočinul, ale išiel ďalej. Amen? On chodil. Povedz, budem chodiť. Haleluja. Potom ďalej, čo chcem, aby si všimol, je, že učil, učiac. On učil. Takže ľudia prichádzali, ten zástup prichádzal, aby počuli Ježiša. Aby počuli. Pretože Ježiš vyučoval. Vyučoval o veciach Božieho kráľovstva. Vyučoval na tému uzdravenie. A oni počuli. Prirodzene. Keď zobereš pohár vody, tak piješ ústami. Ale v Božom kráľovstve pijeme cez uši. Piješ cez uši živú vodu. Piješ cez uši Božie slovo a niečo sa deje v tvojom srdci. A toto je práca Svätého Ducha v tebe. Už nikdy nehovor, že vo mne Svätý Duch nepracuje, pretože Boží Duch v tebe pracuje, ak patríš Kristovi. Amen? Takže on vyučoval na túto tému. Oni prišli, počuli a potom boli uzdravení. Prišli. My sme moc rýchli na to, aby sme skladali ruky. My sme si príliš na toto zvykli, že poď a zlož na mňa ruky a žiadny problém. Miesto toho by sme mali vyučovať o uzdravení. Mali by sme učiť Boží ľud, ako prijať uzdravenie, učiť cez skladanie rúk, alebo priamo od Ježiša. Pretože toľkokrát sa mi stalo, keď niekto prišiel po modlitbu, nestal na Božom slove, nevedel o uzdravení nič, alebo aj keď vedel, tak málo. Spoliehal sa na zimomriavky, spoliehal sa na čokoľvek iné, možno aj na človeka, ale nespoliehal sa na Ježiša. Nevedel ani, že stojí pred Ježišom. Pretože Ježiš je tu prítomný, on je v tebe a vo mne, amen? On nám slúži cez nás. Není sme to, my len participujeme, my sa len do toho zapájame, ale k tým, kto skutočne slúži, je Ježiš Kristus. My sa umenšujeme, aby on v nás mohol rásť, preberať každú oblasť nášho života, aby mohol tiec, ako on sám povedal, ako prúdy živej vody. Prúdy živej vody pôjdu z tvojho vnútra. To hovoril o Svetom Duchu. Haleluja. A Svätý Duch, on veľmi rád uzdravuje, on veľmi rád oslobodzuje, on veľmi rád oslavuje Ježiša takým spôsobom, ako ty a ja nedokážeme.